Ideme navštíviť chrám. Dva veľké čoko. Guys, goyang goyang. No. Urobili z nás slečinky, máme všetci sukne. Tento chrám som tu objavil minulý rok, keď Peťovi sa nechcelo ísť zánku nikde. Oni ostali na pláži. A ja som sa vybral sám preskúmať Tirtha Gangu, kde sme boli pred chvíľou. A po ceste som sa zastavil aj tu. Čaká nás veľa schodov, pretože ten chrám sa nachádza úplne na samom kopci, hore. Ale to nevadí. Christopher hovorí, že to nevadí. Kúpili sme si aj krmivo pre opice, pretože hore bude opic dosť. A do schodov, že? Pečka, ešte ich bude viacero. Vidíme, že hentam, nechom ďalší opič. Až hore hentam ideme. Hello. Say hello. Hello. Say hello. Hello. Takže chlapec vás malý pozdravil z maminu. Tuto sú aj maličké opičky. Nemyslím si, že si to delia. Je tu stádo opičky, vole. Ale určite niekto si pri nich zastal. Tak. Christopher, nechodíme blízko. Zoberieme pár banánikov. Bacha. Ale to zebral rýchlo, čo? A už sa krmí. A táto nesie aj svoje maličké. A povedal. Každý sa otáča naspäť. A oni, že sa otočili, že ich otáčajú v ľudí tam. Nie, však poďme, neboj sa. No, že sú veľmi agresívne, že všetci sa otáčajú naspäť. Ja nebudem kiskovať to, že? Keď povedia ľudia, vie, že tak neoplatí sa to. Však uvidíme, čo je agresívne pre nich. No, ja už mám obavy. Nesmieš sa one báť, nesmieš preukázať. Nie, nesmieš sa báť, ja nebudem kiskovať. Obiť to. Kto? Šláhne. Obiť ich. Christopher, rozháč tie banány tu. Rozháč tu tie banány. Všetkých rozháč. Ukáž, takto ich rozháčeme. Lebo musíš zaplatiť. Chceš banán? Nedávaj mu im to do ruky. No poď, ideme. Nechaj niečo, keď pôjdeme naspäť. Nie, oni to vidia, to preto sú agresívne, chápeš? Nie, že oni nemali banány. Nepodávaj im to, háč im to. Háč im to, ty ste to však. A nechaj si niečo hore, lebo aj tam som hore. Ja by sa to nevyskúval. Ja už by sa. Nemusíš sa bať, Peťo. Nás nemôžete byť dosratý, keď si nebudeš ty všímať tie opice a lákať ich a chodiť blízko sfotiť, tak oni ti neurobia nič. A bože, zautočí aj tak. Nezautočí. Slyš. Oni bránia, tí samci bránia samice. Jasné. Keď ideš okolo a si ich nevšímaš, vidíš, ty to absolútne nejavia záujem. A nejavia záujem, pretože sme už rozhádzali banány preč. Čiže tým pádom máš prázdne ruky. Už jej nemáš čo ponúknuť, takže si pre ňu nezaujímavý. Nie. Ja ti hovorím. Opica vidí jedlo.
A ty keď vidíš jedlo, asi hladný, čo budeš robiť? Tiež budeš. Daj mi to, hladný som. Ja keď som tu bol minulý rok, hore bolo opäť toľko, že by naše prsty nestačili 10-násobne. V pohode. Nemal som žiadne jedlo, nemal som im čo ponúknuť, takže ma ignorovali tiež. Netreba k ním chodiť blízko, oni majú svoje tiež teritorium. A čo keď dojde k tebe sám? Nedojde. A ten dole tiež sám o sebe hovoril, že nedotýkať sa ich, nechytať ich. Zdechnú. Len ponúknuť a to je to. Ale peče, že? No vidíte sami, že to nie je také nebezpečné, jak henty tvrdili. Tak uvidíme hodne, jak to bude. V pohode. Mm-hmm. Je to taký mierny stupáčik. Tých schodov tu ešte bude hafo. Vieme, že Vlado povie, že veľa, ale nebude toľko. Ale bude, bude. Neklamem. Koľko je veľa podľa teba? Totokrát 3. No. Teplo, čo? Teplo. Chlapci a dievčatka. Zase sme všetci dievčatka, že? Sukničky. Počkajte. Už zase nevládzeš? Ty budeš stať toho, že zhoršíš. No presne. Dýchaj nosom a zvol si takéto malinké tempičko takto. Po schodoch, po schodoch, poznávam po schodoch. Fakt? A to je ktoré poschodie? Vieš? To je podľa mňa medzi poschodí. Travnáte. Poď aspoň túto dochládku, aspoň, keď chceš odpočívať. Oj, toto už sa vyšla. Dáme pauzu. Tuto hore. Pri tej klietke tam zavrieme Christophera. A začneme vyberať stupné. Tuto na tie obety musia spraviť normálne, že klietku, lebo im to opice rozoberú. A teraz tu nie je nič. A my si tu dáme malú pauzičku, lebo náš člen posádky, áno, tento, prejde 30 metrov, minútku, tak teraz je dáme 5. Si spokojná? Nie. Nie? Priatelia, konečne sme vydupali ten kopec a za nami sa nachádza chrám s menom Pura Gumang. Ideme ho navštíviť. Majú tam gumy. Poďte s nami. Bacha na opičáku. Bacha na opičáku, hej. No, sa to ešte lapé, ale keby tak po tebe vybehne, tak ti garantujem, že ty si za 2 sekundy bol na opäť, sa myšiel. Hlavne si ich nevšímajte a nepozerajte im do očí. Preto mám okuliare slnečné, aby mi nevideli oči. Čo? Čo? Nekonení, sme tu len my. Však ľudia už odtiaľto išli. Čo? Že sem chodia dávať obeti pri nejakých ceremoniách. Ten si robí potomstvo. Čo? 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 Je tam jeden. Domáci. Je? Je? Je tam sedí. Aha. Vidíš? Tá opica pekne odíde. Tak oni ich asi chceli chýtať. Podľa všetkého. No jasné. Veď ti to vravím. Tuto bude pekný výhľad na more, teda na oceán.
Dávajte, bacha. Jaj. Ty si nám ustúpila, že, na tú sukňu? Či? Tá látka? Jak? Je? Mal by byť. No. Toto si môžeme odpočinúť. No, tak poďme na druhú. A že to je to isté inač. A viem, ale že to je to. Kľud. Ešte máš toho obrovskáno, to si videl. Vládeš. Priatelia, to je výhľad. Oceán. V diaľke, tam môžete vidieť ostrov Lombok. A mne by stačil k životu hen taký malý ostrovček, je tam, tam malá džubka, tam jedna hore chalúbka, súkromná pláž, lezeckú stenu si tam spraviť, no nebolo by to super? Víte, to bavilo stále na takom malinkom ostrove? Áno, žiadna Wi-Fi. Žiadna telka. Žiadna telka. Pekne. Palmy, kokosové ohríky. A verím tomu, že aj tam sú tie opice. Sú, určite. No. Opice smina, tá tie tepláva. No tak, ale takúto dĺžku asi zase ani nie. Aha. To by bolo moc na tie malé paprčky. Ja on si myslí, že dostane čo jesť. Ale lepšie pre nás, že si tu nie turisti. Tuto oddychujú opičáci. Opúšťame Pura Gumang. No, je tu, spichliače sú tu, no. Hej. Mali sme interakciu s opičkami. Podaroval som jej Coca-Colu. A tá hlupaňa polovičku vylála na strome. Musím sa nadávať, aký som ja chúvaj. No. Asi ja tak. Zostajem Coca-Colu a ešte ju vylejem. Ja, debil. Pura Gumang. A to ďalšie prečítať neviem, to je také písmo, že na to sme prikrátky všetci štyria. Čaká nás dole niekoľko desiatok, ak nie stoviek schodov. A potom skútrom cesta na hotel, tak hovorí Peťo. A na večeru výpovka. Tuto už nás čakajú ďalšie opice. A dole, že ich je Deurekom. Mohol. Poďte, obíďte ho. Pekne ich treba obísť, nevšimať si ich. On si trošku vycerí zuby a je spokojný.
Oni sa už sťahujú z toho dola sem hore, vieš, lebo v noci oni sú tu hore. Tu sa cítia viacej v bezpečí ako dole. Máme to na kamere? Máme, máme. Zase niekto nepočúva, jak sa mu noha trase, ty kokos. Bože, aj kamera cíti ten smrad. Počkaj, keď sa... Aj opice nás opustili, radšej než sme prišli bližšie, keď sa ho cítili. Antiopičné. Antiopičné? To je jak ten sprej na medvede, jak ty máš na opice, čo? Na opice. Namastíš nohy a hotovo. Odtiaľ to ten chrám ani není vidno, aby sme boli hneď tam na tom kopci. No. Tam sa nachádza ten chrám Pura Gumang. A my sa už blížime k parkovisku, kde si... Haló. Yes, I want drink. Bintanka, ha. Bintanka, nemôžem ešte. Aj bubble, aj buy Coca-Cola. Yeah. Sit down, please. Just sit down. Yeah. What's your name? Me? Vladislav. Me? Old? I am very old. You see, I have gray hair already. 48. And you? 8? 2? 40,000. Mm-hmm. 40. Mm-hmm. Good panorama? Beautiful? Yeah, fast. Yeah, you know the people was scared from monkey, but probably they was try to touch monkey. Oh, that was aggressive. Yeah, yeah, we didn't touch, we just passed the monkeys. No, it was fine. It was fine for us. Good, yeah? Mm-hmm. Hello! Thank you! Yeah, you're welcome. Bye. Keď som tu bol minulý rok, tak túto vstupnú bránu ešte len budovali. To, čo je tuto na tej strane. Aha. Tu bolo lešenie ešte a z jednej strany. Ono tento chrám ani nie je tak nejako známy, ale vidíš, začína byť, ľudia tu zastavujú, chodia. Je to na hlavnú ťahu, no? Je to na hlavnú ťahu, na tom pohorí tuto. A hlavne, keď stavili túto ťahu, tak to je ťahno, my nech pekáš ťahu, toto stavali. No, áno. Ono to už bolo postavené, ale ešte tu niečo stále robí, lebo to bolo lešenie. A kvôli tomu sme sa tu všetko neišli. Hej, sami. Ale ja som sa tu potom zastavil, keď som išiel sám. Pozrieť tu Tirta Ganga. A zistil som, že to je úplne super tún. Žiadny turisti tu neboli, keď som tu bol. Bolo to super. A toto je taký výlet na tento chrám, že toto máte spojené aj s turistikou. Že to je na kopci, takže si ten kopec musíte vydupať. Proste trošku energie spáliť. Sice v tom horku. Sme vyšli hore zadýchčaní a spotení ako myši. Ale inak v pohode. Ideme vrátiť tieto sukničky, ktoré nám požičali za poplatok euro 20, to zase nie je také strašné na osobu. 10 tisíc, to nemožno, nie je 120. Nie, 20 tisíc, povedal 80, nie? Ja, no 80. No. Takže vrátime domácim ich oblečenie. Yes. The top. Good. Oh, good. Nice for you. Yeah. Thank you very much. Thank you. Yeah. Yeah. Peťo, možno ti zašrapne aj zagulky. Áno, ja som stavil z toho navodnícky úzom. Christopher si to radšej zdal dole sám. OK. Thank you. Bye bye. Bye. Yeah. Ideme k našim skútrom. Tam si upijem trošku z tej Coca-Coly. Čo? Odlož mi to dole. Aha. A takto tu oni robia tie obete. No.
Good. No problem. Just the other people had a problem. Yeah. Oh, whatever. They are saying that the monkeys are aggressive. Yeah. But they probably try to touch it. Oh, they bite? No, but Only don't touch them. Yes, of course.